Ahojte. V minulých videách sme si povedali niečo o polyuretanových sedeniach, prečo sú ceny aké sú, ukázali sme si tie najlacnejšie videá a dnes by sme sa pozreli na ďalšiu časť týchto produktov. Sme firma, ktorá sa venuje záhradnému nábytku a doplnkom od roku 2013. Začínali sme tým, že sme ich začínali opravovať a repasovať. Od roku 2019 si dávame tieto záhradné nábytky a doplnky sami vyrábať. Pripravil som si pre vás jedno sedenie, ktoré je naozaj veľmi pohodlné a začína od cenovky 1500 € a viac. V prvom rade ako zákazníka by nás malo zaujímať, z čoho je konštrukčne vyrobené. Vidíme toto kreslo, ktoré je v celku, nie je tam žiaden spoj zo skrutiek alebo z nejakého takéhoto spojovacieho materiálu. Keď sa pozrieme z dola, vidíme, že celý rám je zváraný. Vidíme na tej konštrukcii, že nie je tu na ničom šetrené. Na područkách sú dokonca dva profily, ktoré sú aj zo spodu opletené. Celý rám je hliníkový. Je to veľmi dôležitá informácia, že to nie je železné. Celé to je veľmi ľahké, ako vidíte. A dôležité je, že tento kov nekoroduje. Môžeme sa pozrieť na spoje. Nie je tam žiadna korózia, žiadna hrdza tam nie je. To, čo sme si pozerali minule na tých železných, že to začína pri tých závitoch a zvároch veľmi rýchlo hrdzaví. Ďalším veľmi dôležitým materiálom je samotný ratan. Vidíme, že už tu nie je ten jednoduchý plochý, ale dvojitý. A takisto si všimnime, že ten polyratan je pružný, nie je tvrdý, a to znamená, že nebude sa lámať. Poďme sa pozrieť na vankuše a podsedáky takýchto sedení. Vidíme, že taký podsedák je hrubší ako pri tých lacných, má slušných 10 cm. Pozrieme sa na jadro, ako si to otvoríme. Vidíme, že tu je viacero vrstiev, čiže je to kvalitné. Takisto látka je impregnovaná a je to dobré hlavne kvôli tomu, že keď dojde k nejakej malej nehode, že niečo sa vyleje, mám tu vodu, oklepem to len takto dole a voda pekne stečie a nepremočí sa mi ten podsedák. Ako som už spomínal, tie drahšie sedačky sú samozrejme aj väčšie a dá sa to kľudne využiť aj na takú obedňajšiu siestu alebo v noci, keď v lete je veľmi teplo, kľudne sa vyspím aj na terase. A jedna aj druhá časť je dosť veľká na to, aby si tu schrupli aj dvaja ľudia. Ale aj opalovať sa tu dá celkom dobre. Toto sedenie má tú výhodu, že neslúži len ako posedenie na terase, ale ho takisto vieme využiť aj napríklad na pohostenie ako jedálenský set. Vidíme, že výška stola je takmer taká vysoká ako pri kuchynskom stole, je len o 5 cm nižší a v pohode sa tu náje 8 ľudí. 1, 2, 3, môžeme odsunúť lavicu, vznikne nám ďalšie miesto, 4, 5, 6 a to je kreslá, je 8. Na týchto stoloch je bezpečnostné temperované sklo, takže sa nemusíme báť, že by sa mohlo poškodiť alebo dôjsť k úrazu. Vyskúšame? Ak vás toto video zaujalo, dajte like a odber a poprípade môžete písať aj otázky, čo by vás zaujímalo a my natočíme ďalšie video na túto tému. Ďakujem.